Tajomní hostia. Je to žena? Áno. A to som sa mal pýtať ja. Je to šport? Je. Ja by som sa chcel opýtať, či náhodou prekážky nie sú to, čo vyhľadáva na ceste do cieľa. To je budúca olympijská víťazka, podľa mňa toto. V nových častiach vašej obľúbenej relácie. Teraz v zmenenom vysielacom čase. Inkognito. V sobotu o 17.50 na Jojke.